Ako iste viete, v najbližších dňoch bude schválená bezprecedentná pomoc, finančná pomoc Grécku ako členskej krajine eurozóny. A my sme presvedčení o tom, že tá finančná pomoc vo forme, v ktorej bude schválená s najväčšou pravdepodobnosťou, je zlým riešením ako pre Grécko, rovnako tak je zlým riešením pre celú eurozónu. Ja sa teraz stručne pokúsim na tejto schéme vám ukázať, o čo v princípe a v skutočnosti pri tomto mechanizme pomoci ide. Máme tu nejakých troch hráčov. Na jednej strane sú to komerčné banky, ktorých sa tento mechanizmus výrazne dotýka. Na druhej strane sú tu členské krajiny eurozóny, ktoré finančnú pomoc Grécku budú poskytovať. No a samotný infant terrible zlé dieťa Európy, Grécko. Vzhľadom k tomu, že členské krajiny eurozóny, ktoré pomoc budú poskytovať, majú same so sebou dosť domácich problémov, jak s verejným dlhom, tak aj s deficitmi verejných rozpočtov. A chcem len upozorniť, že tú pomoc budú poskytovať aj problémové krajiny, ako je Španielsko, ako je Írsko, ako je Portugalsko. Tak tieto krajiny si budú musieť samé požičať finančné zdroje, v tomto prípade od komerčných bank, a takto naakumulované finančné zdroje poskytnú formou pôžičky Grécku. Gréci v poslednom kroku tohto mechanizmu splatia svoje staré, veľmi drahé dlhy, ktoré sú úročené vysokými úrokovými mierami. A tento optický klam nás vedie k nejakému záveru, že zdanlivo sme všetci víťazi, pretože na jednej strane členské krajiny eurozóny si požičiavajú zdroje dnes v priemere niekde okolo 2,5 až 4% ročne. Takéto zdroje posúvame za 4% Grékom, keďže v mechanizme pomoci je navrhovaná 300 bazických bodov príražka nad Euribor, čiže približne za 4% poputujú peniaze do Grécka. V princípe my by sme mohli na tom zarobiť, ale hneď vysvetlíme, že to je práve ten optický klam. No a Gréci vlastne 4% zdroje, ktoré získajú z eurozóny, týmito zdrojmi splatia svoje 10% alebo 10% úročené dlhy, ktoré majú voči komerčným bankám. Všetko by vyzeralo, ako som povedal, zdanlivo pekné a všetci by sme boli víťazmi, keby tu nebolo jedno obrovské riziko, ktoré je tam načrtnuté úplne hore. A to je vlastne otvorená otázka, kedy a či vôbec takto poskytnutá finančná pôžička Grékom bude členským krajinám eurozóny vrátená. Takže takéto riešenie je zlým riešením a v princípe zachraňuje komerčné banky, ktoré aj tak v minulosti výrazne na vlastnení gréckych dlhopisov zarábali a zarábajú naďalej. A vytvára sa tu ešte navyše jeden nebezpečný precedens, že politickí lídri v iných krajinách eurozóny sa môžu tiež opodstatnene laxne správať svojim verejným financiám s tým očakávaním, že ak budú mať problémy, tak niekde z eurozóny príde a znova hodí záchranný pás. A čo je úplne najhoršie na celej tejto schéme finančnej pomoci Grécku, je fakt, že v konečnom dôsledku budú všetci obyvatelia eurozóny rukojemníkmi komerčných bank. Takže v princípe zachraňujeme ani nie tak Grécko, ako prostredníctvom Grécka tie komerčné banky, ktoré na gréckych dlhopisoch a na vlastnení gréckeho dlhu v minulosti a v súčasnosti naďalej bohate zarábali. Preto sme toho názoru, že dobrým riešením je také riešenie, ktoré sa vzťahuje iba na týchto dvoch hráčov, to znamená tie subjekty, ktoré sú priamo vo veriteľskom a záväzkovom vzťahu jeden voči druhému. Ak komerčné banky v minulosti skutočne požičiavali Grékom za 10% a Grécko je momentálne v situácii, že nie je schopné doznať svojim záväzkom, nie je schopné splácať svoje záväzky, tak potom nie je iného riešenia, poctivého, zodpovedného riešenia ako vyhlásenie štátneho bankrotu Grécka. V takomto prípade by sa Grécko prihlásilo do tzv. Parížského klubu, presne tak, ako si to pamätáte iste z roku 1998, keď štátny bankrot vtedy pod vedením Jelcina vyhlásila aj Ruská federácia. Na pôde Parížského klubu prebieha potom kolektívne rokovanie so všetkými veriteľmi, s celou skupinou veriteľov a rokuje sa v prvej fáze o moratóriu na úroky, to znamená, že Grécko by prestalo platiť svoje záväzky vyplývajúce z úrokov a v druhej fáze by sa jednalo o čiastočné odpustenie dlhov Grékom. Najpodstatnejšie na tomto riešení je to, že skutočný vinník, to znamená tie chamtivé banky, ktoré išli do neúmerných rizík v minulosti, keď nakupovali grécke štátne dlhopisy, tak skutočný vinník bude musieť potom znášať tieto finančné straty a komerčné banky si budú musieť tieto finančné straty odpísať z naakumulovaných ziskov
minulých rokov. A nakoniec ešte veľmi pozitívnym dopadom takéhoto riešenia by bola skutočnosť, že politickí lídri v iných krajinách by dostali naopak tú červenú kartu alebo tú výstrahu v tej podobe, že ak sa budú správať nezodpovedne k verejným financiám, tak dopadnú ako Gréci. A nebude to celá eurozóna, ktorá príde v poslednej chvíli na pomoc a príde zachraňovať Grécko, ale budú musieť z tej šlamastiky vybrnúť sami.